Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Sestri a bratia, takto sme čakali na tento deň. Keď Ježiš Kristus tak ako povedal, ako prisľúbil, zošlem vám Ducha Svätého, Paráklita, Potešiteľa. Ten práve dnes prichádza, zostupuje a chce naplniť naše srdcia. Chce, to znamená, my túžime, my sme očakávali, my sme sa pripravovali, my sme sa modlili, aj keď nedlho, stačí krátko, ale boli sme v tej harmonii s tým, s Kristom, to, čo chce od nás Ježiš, a teraz mu hovoríme, Pane, vyplnili sme Tvoje túžby a dnes, práve teraz, zošli na nás svojho ducha, aby sme robili to, čo Ty chceš, aby sme si pripomenuli to, čo si Ty nám povedal, a aby sme urobili oveľa väčšie veci, ktoré máme v Tvojom mene robiť na tomto svete, dnešnom svete, v ktorom žijeme. Panie, keďže sme hriešní, prosíme ťa, odpusť nám všetky naše previnenia. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania a ja poprosím Otca a On vám dá iného tešiteľa, aby zostal s vami na veky. Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať. Prídeme k nemu a urobíme si u ňoho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slová. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, toho, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás. Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Uvedomme si, že sa nachádzame tak, ako sme to počuli z prvého čítania. V Jeruzaleme, kde sa zišlo toľko ľudí z rôznych národov, pretože bol to veľký sviatok. My žijeme túto istú realitu po toľkých rokoch, pretože takisto vedeli sme o tom, že má prísť, že prichádza Duch Svätý a zišli sme sa, nie tak z národov rozličných, ale z rozličných miest, dedín, okolí, aby sme povedali, Pane Ježišu, ako si prisľúbil, objímame toho ducha a ho cítime v našom srdci. Čo robí v nás Duch Svätý? Hovorili sme, pripomína nám to, čo nám Ježiš povedal a ešte nás učí nové veci robiť. A ako to nás učí? To si spomeňme na príklade, predvčerom sme oslavovali 35 rokov od atentátu, keď Ali Akča na námestí svätého Petra chcel, rozhodol, a to bolo nielen jeho rozhodnutie, ale komunistické rozhodnutie, že treba zlikvidovať svätého otca Jana Pavla.
Ja som tam vtedy bol a predtým ešte nám hodebala Volská, čo pani Puntárska Vanda, ktorá hodebala veľmi často k pápežovi, a keď pri stole takto sedeli, hovorili mu: Svätý Otče, však my vieme, že sa pripravuje atentát na vás. Zoberte si neprestrelnú vestu. Však je to na čase. On hovorí: keď to ma nezachráni pána Mária, nikto ma nezachráni. A nebral. A ešte viac. Tušil, že bude treba takto robiť. Nie ráno mať audiencie, ale po obede. A rozhodol pár týždňov predtým, že budú po obede tieto audiencie. A zaujímavé, že ten atentát prišiel 13. maja, tú istú hodinu aj deň, keď pána Mária vo Fatime sa zjavila, a toto práve chcela pána Mária, aby tieto udalosti boli pospájané. Že to ona zachránila, ona rozhodla s Ježišom Kristom, že ten Svätý Otec, aj keď bude veľa trpieť, ale bude ďalej žiť a pokračovať v premenách sveta, v premenách ľudskej rodiny, čo sa aj stalo. A keby ste chceli vedieť, zoberte si všetky spisy, tlač, telefóny, telegramy, ktoré v tom čase, v týchto dňoch, od 13., 14., 15., to boli dni, keď celý svet bol úžasne zjednotený. Tam nebolo človeka veriaci, neveriaci, takej inej viery. Všetci cítili a vyjadrovali práve súcit s pápežom a zjednocovali sa tak, že vtedy všetci boli jedno. Toto chcel práve urobiť Duch Svätý. A urobil, že ľudstvo vie sa takto zjednotiť a vie už urobiť túto realitu, skutočnosť, že takto sa môže stať. Prečo sa ďalej to nepokračuje? Pretože my sme slabí a hriešní. Ale toto je možné. Duch Svätý to robí. A robí to aj teraz, robí to aj dnes. Potom ešte, my sme práve, či už to biskup Nilica, potom Vltavská Vanda, práve o ktorej hovorím, ktorá hodievala každý deň Svätému Otcovi do nemocnice čítať spisy, ktoré si poprosil Svätý Otec od biskupa Hnilicu, aby poznal, čo to znamená to fatimské posolstvo, aby ho prehlbil. A potom sa vyjadri práve toto, že práve pána Mária ho zachránila, lebo toto chcela. A viem, ako Svätý Otec to nám hovorila, pane, práve tá pani Putaska, že často na začiatku tak hovoril: lepšie bude, keď ja zomriem, však strašne trpím, však ja potom nebudem môcť riadiť cirkev, ako to urobím? Pane Ježišu, zober mi tento život, prečo hneď, kde som nezomrel som? Veľmi často aj takto robívame my, keď máme nejaké problémy. Hovoríme: pane, prečo nám ešte predlžuješ tento život? Však je taký tvrdý, taký ťažký. Lenže pán má svoje plány, Duch Svätý má svoje plány, aby v takýchto trpiacich ľuďoch sa uskutočňovala jeho Božia vola. Pretože Boh nepotrebuje nás takých šikovných, fantastických, dobre zmyšľajúcich, nadaných, ale on si vyvolí toto také najposlednejšie, že sme neschopní, chorí, trpiaci,
A z týchto ľudí, cez takýchto ľudí, on plní svoju Božiu vôľu. Preto práve, keďže dnes čakáme, očakávame Ducha Svätého, príď. Kto očakáva? Ten, kto sa modlí. Aj keď tá naša modlitba je slabá, niekedy roztržitá, niekedy krátka, ale vieme povedať, Pane, my sme Tvoji, my tak trošku začneme, ale doplni Ty cez nás toto, čo chceš doplniť, pretože Ty vieš, Ty si všemohúci. A takto sa Pán Ježiš vyjadruje o všetkých svätých. Overme si našu sestru Faustinu Kovalskú, ktorá práve hovorí ráno vstane, Pane Ježišu, tak by som chcela ísť na prijímanie do kostola, ale som hora, lekár mi zakázal, urob niečo. Umýla sa? Ozera? Však ja sa môžem ubrať, môžem ísť, môžem sa pohnúť. Išla do kostola, prijala Krista, vráti sa domov a náspäť sa vrátili všetky problémy. Choroby, bolesti a tak ďalej. Čo chce tým Pán povedať? On je všemohúci, môže urobiť, čo chce, môže nám dať istý čas, tak ako ľudstvu dal cez Jana Pavla tú možnosť, že videla zjednotenie celého ľudstva, celej ľudskej rodiny, ktorá bola jedno, neboli tam výnimky, tak aj on môže nám čosi ukázať, že takto treba, ale naše miesto nie je tu. Naše miesto je tam, kde hovorí Kristus, hľadajte toto, čo je tam hore, nie to, čo je na zemi. A preto my si to uvedomujeme. My máme vyplniť isté úlohy tu na zemi, ale nemusíme všetko vyplniť. Nemusíme si tu pripraviť náš pobyt. Títo chudáci tam vo vojnách Arabsku a tak ďalej, koľko tam vytrpia. Keď som raz počúval takú devčinu maličku, ktorej zabili rodičov a ona práve hovorí tak pekne, že ja odpúšťam všetkým, pretože Pán Ježiš chce, aby sme si navzájom odpustili a žili v pokoji. Ja im to všetko nemám za zle, odpúšťam. Práve my vieme tieto veci Božie ináč chápať, pretože sme naplnení Duchom Svätým. Pripomíname si všetko to, čo nám povedal Ježiš, tak ako povedal apoštolom. Apoštoli to všetko tiež nerozumeli na začiatku, pochopili to až potom, keď im bol darovaný Duch Svätý, Duch Pravdy, Duch Ježiša Krista a potom vedeli správne žiť. Preto práve dnes sme tu sa zišli, aby sme si pripomenuli a rozhodli pokračovať toto, čo chce urobiť Ježiš cez nás. Taký, aký sme, slabí, nemohúcni, trpiaci, ale predovšetkým sme Boží a chceme povedať, Pane, cez takéto bytosti, aké sme my, urob svoju vôľu, kdekoľvek nás posieláš. A my ti darujeme. Všetko ti dáme, čo len chceš a ti prostredníctvom tej našej neschopnosti urob svoju všemohúcnosť, pretože si všemohúci a môžeš cez nás urobiť veľmi veľa. Preto zostane Ducha Svätého. Tento čas tak sympatický a pekný, toto prostredie, aj keď nemáme teplo tak, ako by sme mohli mať v tom čase, ale vieme povedať, Pane, Ty to všetko vieš premeniť na to lepšie a my Ti zverujeme toto všetko, čo máme. Daj nám moc, daj nám silu, aby sme boli Tvoji a takto neplnili našu ľudskú vôľu, ale tú Tvoju a preto cez nás pokračuj svoju existenciu, lebo tam, kde nás posielaš, tam my chceme vytvoriť
také prostredie, aké chceš ty. Pochválený buď Ježiš Kristus. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho syna, nášho pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstva. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov, je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým nepríde v sláve. Dobrotivý Otče, ty štiedro dávaš svojej cirkvi nebeské dary, ochraňuj v nás svoju milosť, aby dar Ducha Svätého stavične pôsobí v našich srdciach a sviatočný pokrm zveľaďoval v nás dielo večnej spásy skrze Krista nášho Pána. Amen. Týmto dnešným dňom končí veľkonočné obdobie, preto sa aj spieva dvakrát Aleluja na konci a prajme si všetko najlepšie. Pán s vami. Požehnanie dáme spoločné. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, aleluja, aleluja. Yeah.
Raduj sa, vesel sa, Panna Mária, Alleluja. Lebo Pán naozaj stal z mŕtvych, Alleluja. Modlíme sa, Bože, Ty si z mŕtvych vstaním, Syna Tvojho nášho Pána Ježiša Krista potešil celý svet. Daj, aby sme na príhovor Panne Márii dostali radosti večného života skrze Krista nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky na veky vekov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky na veky vekov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky na veky vekov.